Drahí bratia a sestry, evanjelium dnešnej 4. pôstnej nedele je časťou Ježišovho nočného rozhovoru s farizeom Nikodémom. Hoci o ňom veľa nevieme, môže sa stať pre nás práve tento Nikodém povzbudením, a to nielen v pôstnej príprave na slávenie Veľkej noci. Evanjelium spomína Nikodéma trikrát. Prvýkrát práve vtedy, keď v noci potajme prichádza za Ježišom, aby sa s ním rozprával. Neskôr, až keď chcú farizei Ježiša zajať, a posielajú svojich učeníkov, aby ho chytili. A posledný krát v súvislosti s Ježišovým pohrebom. Z týchto evanjeliových správ je jasne brať Nikodémovú opatrnosť, ale aj postupné naberanie odvahy. Najskôr prichádza pod rúškom tmy, neskôr sa verejne zastane Ježiša pred farizejmi, keď im kladie otázku: odsúdi náš zákon človeka prv, ako by ho vypočul a zistil, čo urobil? Až sa nakoniec verejne k nemu prihlási, keď je účastný na Ježišovom pochovávaní. Môžeme povedať, že odvaha prihlásiť sa k Ježišovi a viere v jeho evanjelium sa u Nikodéma postupne vyvíjala. Potreboval čas, aby vo svojom učeníctve dozrel. Na svoje hrdinstvo potreboval čas a Ježiš mu ho doprial, netlačil na neho. Rovnako je to aj s nami. Aj naša viera sa vyvíja a často potrebujeme dlhší čas, aby sme našli odvahu urobiť ďalší krok. Tak ako v prípade Nikodéma, ani na nás Ježiš nenalieha, nesúri nás. Necháva nám slobodu a rešpektuje naše tempo. Je schopný význam absolútne v ústretí. Obrazne povedané, stretnúť sa s nami aj v noci. Trpezlivo čaká, kým prinesieme ovocie. Jedného dňa však rozhodnutiu prísť musí. Nemožno váhať a obzerať sa do nekonečna. Nech je pre nás Nikodém povzbudením, že aj malými krokmi je možné dôjsť veľkému cieľu, ktorým je Ježiš.